Dobrý deň. Na dnešnú hodinu fyziky budeme robiť počtové úlohy a týkajúce sa hustoty, čiže určovania hustoty telies, ako sme si to ukazovali na minulej hodine. Dnešné príklady budú nasledovné. Prvý príklad nám hovorí takto. Na vážky je nádoba hmotnosti 0,7 kg. Keď sa do nej naleje určitý objem vody, vážka ukazuje 3,2 kg. Vypočítaj objem vody, ak vieme, že hustota vody je 1000 kg po metre kubickom. Najprv si všetky údaje z príkladu zapíšeme. Máme dátum hmotnosť nádoby. Ona je 0,7 kg. Keď do tej nádoby ešte vlejeme vodu, vážka ukáže hmotnosť 3,2 kg. Známy nám je aj údaj, že hustota vody je 1000 kg po metre kubickom. Hľadáme objem tejto vody. Prvé, napíšeme si vzorec pre hustotu, ktorý nám povezuje hmotnosť telesa a objem. Keďže tu máme hustotu vody, objem hľadáme a aby sme našli objem vody, nám načím hmotnosť tej vody. Vidíme v údajoch, že máme zadatú hmotnosť nádoby a hmotnosť nádoby, keď je do nej naliata voda. Preto si najprv túto hmotnosť samej vody musíme vypočítať. Povieme, že hmotnosť nádoby s vodou je hmotnosť samej nádoby a hmotnosť vody. Odtiaľto vyplýva, že hmotnosť vody je hmotnosť nádoby s vodou zmenšená o hmotnosť samej nádoby. Keď si premeníme do vzorca čísla, hmotnosť vody je 3,2 kg menej 0,7 kg. Takže sama hmotnosť vody je 2,5 kg. Vrátime sa na začiatočný vzorec. Z neho musíme si vyjadriť neznámu veličinu, a to je objem. Odtiaľ to vyplýva, že objem bude hmotnosť delená hustotou. Hmotnosť vody delená hustotou tiež vody. Takže objem si vypočítame, takže si podelíme. 2,5 kg delené 1000 kg po metre kubickom, tak dostaneme, že je to 0,0025 metrov kubických. Týmto je vypočítaný objem vody v danej nádobe.
Ak ste si stihli zapísať tento príklad, môžeme prejsť na nasledovný a druhý si hneď aj prečítame. Druhý príklad. Aký objem má železná guľka, čia hmotnosť je 39 gramov? Hustota železa je 7800 kg po metre kubickom. Zase budeme hľadať objem a máme známu hustotu. V tomto príklade teraz máme údaje zadaté v rozličných jednotkách. Tie jednotky si aj zapíšeme. Hmotnosť guľky je 39 gramov. A hustota železa je 7800 kg po metre kubickom. Aby sme vypočítali objem, ktorý sa hľadá v tomto príklade, musíme si prispôsobiť jednotky alebo hmotnosti, alebo hustoty. Nikdy sa nemieňajú aj jedné, aj druhé. Takým pravidlom je, že jednotky, ktoré sú v SI sústave, sa považujú pre základné. Takže hustota, ktorá je data v kilogramoch po metroch kubických, môžeme považovať, že ona už v základných jednotkách podľa SI sústavy. Preto si hmotnosť, ktorá je vyjadrená v gramoch, prepočítame na kilogramy. Ako si to spravíme? Keď prechádzame z menších na väčšie, musíme podeliť. S koľko budeme deliť? No, gram je tisícta časť kilogramu, takže musíme si podeliť z tisíc. Najprv si teraz premeníme hmotnosť. Napíšeme, že 39 delené tisíc, teraz už v kilogramoch, a dostaneme 0,039 kilogramov. Toto je zadatá hmotnosť guľky, len sme si prispôsobili na jednotky kilogram. Vraciame sa na základný vzorec pre hustotu M delené V a odtiaľ vyplýva, že V rovná sa M delené Rho. Keďže sme si jednotky prispôsobili, dáte čísla len zapíšeme. Takže 0,039 kg delené 7800 kg po metre kubickom. Odtiaľ to vyplýva. Vypočítame si. Že hľadaný objem bude 5 krát 10 na minus 6 metrov kubických. Toto sa nám teraz dá ako veľké číslo. Ideme si ešte napísať v inej forme. Vy ste si najčastejšie takéto veľké čísla písali z veľa nul. Toto, že je 10 na minus 6, znamená, že píšeme v decimálnom zápise ako 0,0000 a na 6. meste spoza čiarky sa nám nachádza toto číslo. Skôr sme si už ukazovali, že 1 meter kubický
má vlastne 1 000 000 centimetrov kubických. Preto, ak si vynásobíme toto číslo z 1 000 000, my si vlastne premeníme objem tohto telesa, ktoré má veľmi malé číslo v metroch kubických, ale dostaneme oveľa krajšie číslo, keď si premeníme na centimetre kubické. Znamená, toto číslo 0,000005 vynásobíme z 1 000 000 a dostaneme jednotky centimetre kubické, tak tento objem telesa bude 5 cm kubických. Týmto sme si vypočítali aj druhý príklad. Druhý spôsob robenia tohto istého príkladu bol by, keby sme si hustotu železa hneď premenili na centimetre kubické, vlastne gramy po centimetroch kubických. Vtedy by sme tu dostali číslo 7,8. Podelili by sme z 1 000. A výsledok by sme dostali rovnaký. Mám nádej, že ste rozumeli tento príklad, že ste si ho stihli napísať. A tým pádom môžeme prejsť aj na tretí príklad. Miško dostal medenú kocku. Jej hmotnosť je 1,5 kg a strana 6 cm. Ako Miško môže preveriť, či je kocka dutá a aby ju pritom nevypílil? Hustota medi je 8930 kg po metri kubickom. Zase najprv si zapíšeme údaje. Hmotnosť tejto medenej kocky je 1,5 kg. Keďže vieme, že je to kocka a že má stranu dĺžky 6 cm, jej všetky strany budú rovnako dlhé 6 cm a to nám pomôže aj vyrátať jej objem. Zadatá nám je aj hustota medzi 8930 kg po metre kubickom. Teraz, my máme preveriť, či je táto kocka dutá. Akým spôsobom toto budeme vyrátovať. Výpočet urobíme následovne. Zo strany kocky nájdeme, aký je objem tejto kocky a pomocou hustoty a objemu vyrátame, akú by hmotnosť mala mať táto kocka, keby bola úplne medená a žiadna diera vnútri nej nie je. Preto z týchto dvoch údajov najprv vypočítame hmotnosť, ktorú by mala mať táto kocka a potom porovnáme s hmotnosťou kocky, aká je naozaj. To nám povie, či vnútri tej kocky jestvuje nejaká dutina alebo nie. Takže, keďže máme kocku strany A, najprv si vyrátame objem. Keďže máme kocku, všetky tri strany sú rovnaké, alebo môžeme napísať A na tretí stupeň. Keďže je strana datá v centimetroch a ostatné jednotky sú kilogramy a kilogramy po metre kubickom, aj túto stranu si premeníme na metre. Takže strana A nám bude 0,06 metrov. Prečo? Pretože
1 meter má 100 cm. Takže toto je 6 stotých dielov metra. Keď si vložíme hore, môžete si vyrátať alebo jedným, alebo druhým spôsobom. Dostávame číslo 216, vlastne, keďže hľadáme v metroch kubických 0,000, 216 metrov kubických. Ďalej vyrátame si hmotnosť. Pohneme zase od vzorcu pre hustotu a odtiaľ vyplýva, že hmotnosť bude rovnaká hustota násobená objemom. Keďže máme vzorec pre hmotnosť, tieto údaje si ešte zameníme. Hmotnosť teraz bude rovnaká 8930 kg po metre kubickom a násobené z 0,000216 metrov kubických. Na digitróni si to môžeme vyrátať. Hmotnosť bude 1,929 kg. E teraz, aby sme si rozlišovali hmotnosť, ktorú sme rátali a hmotnosť, ktorá nám je zadatá, tuto si dopíšeme len, že toto hmotnosť kocky. Táto hmotnosť kocky, vidíme, že je menšia ako hmotnosť, ktorú sme vypočítali, že by táto kocka mala mať. Tak si zapíšeme nasledovne. Masa kocky, čiže hmotnosť kocky, je menšia ako hmotnosť, ktorá je vypočítaná. Podľa tohto, že je 1,5 menšie ako 1,929 kg, aj tu kg, prichádzame na aký uzáver? A to je, že táto kocka je dutá vnútri, má nejakú bublinu, ktorá nie je vyplnená samou meďou, alebo môže byť aj iný prípad, že meď, ktorá je použitá na samú kocku, nie je možno celkom čistá, že má aj niektoré iné látky v sebe, ktoré vplývajú na hustotu samej medi. Keďže sa nám v príklade hľadalo, či je dutina v tejto kocke, my podľa tohto môžeme uzavrieť, že áno, v kocke jestvuje dutina. Mám nádej, že ste rozumeli tento príklad, aj ostatné dva, ktoré sme robili, a my sa vidíme nejakou inou príležitosťou.